Dnes mám pre vás jeden veľmi praktický recept, ktorý bude zároveň aj taký trošku šalamúnsky, pretože keď sa povie kuskus, asi by ste nečakali muffin. A keď sa povie muffin, asi by ste nečakali chuť, ktorá pripomína grilovanú zeleninu a roztopený syr. A to všetko sa stretne v dnešnom recepte na slané kuskusové muffin. Spojím tak do jedného jedla dva obľúbené postupy, pretože konkrétne kuskus mám veľmi rád ako prílohu a výborne sa kombinuje práve s korenistejšími, orientálnejšími chuťami opečenej zeleniny. No a v tomto spojení zohrá nenápadnú, ale chuťovo veľmi dôležitú rolu aj patát a paradajkový džús. A keď k ním pridáte ešte aj vajcia a veľa čedaru, tak z rúry vyťahnete 12 chutných snackov. Alebo obed či večeru pre niekoľko osôb súčasne. Toto musíte vyskúšať. Vo veľkej panvici ohrejeme 4 lyžice olivového oleja. Cibuľu očistíme, pokrájame, premiestnime do panvice a opekáme 7 až 8 minút. Pridáme nadrobno posekaný cesnak, nasekanú chili papričku, zelenú aj červenú papriku pokrajanú na malé kúsky a jeden ošúpaný a nahrubo postrúhaný batát. Ochutíme štipkou soli, čierneho korenia, opekáme 10 minút a priebežne miešame. Potom necháme celkom vychladnúť. Do hlbšej misy nasypeme kuskus. Pridáme čajovú lyžičku mletej papriky, sušeného oregana, soli a štipku drvenej, ideálne rímskej rasce. Všetko spolu premiešame. Vajcia krátko vymiešame vidličkou do penista a potom zmiešame s paradajkovým džúsom. Tekutú zmes vlejeme do misy so sypkými surovinami, premiešame a necháme 15 minút nasiaknúť. K nasiaknutému kuskusu primiešame vychladnutý obsah z panvice a všetko spojíme. Pridáme nahrubo postrúhaný čedar a naposledy dôkladne premiešame. Muffinový plech alebo tucet samostatných formičiek vopred potrieme jemnou vrstvou olivového oleja. Zmes rovnomerne rozdelíme do formičiek a utlačíme. Nakoniec stierkou zľahka oddelíme od okrajov, čo po dopečení výrazne uľahčí vyberanie muffinov a roztopeného syra z formy. Vložíme do rúry vyhriatej na 200 stupňov a pečieme približne 23 minút. Po upečení necháme chvíľu postať a potom muffiny vyberieme z formičiek. Podávame teplé so šalátom alebo jogurtovým dipom. Tak vám poviem, to sa všetko stretlo v tak správnom pomere, že najskôr študujete, čo všetko v tom vlastne je, potom máte chuť na ďalší kúsok a potom sa už len čudujete, pri koľkých kúskoch sa zastavíte. Muffiny samozrejme môžete podávať na studeno, veľmi jednoducho si ich zabalíte a vezmete so sebou, je to ľahký a pomerne sýtý snack. Všetky suroviny aj s receptom na slané kuskusové muffiny nájdete opäť dole pod videom. Ako vravím, toto musíte vyskúšať a potom dajte vedieť, ako to dopadlo, ideálne priamo sem do komentov. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.